Existuje diabol, satan či niečo podobné. No, je jasné, že ľudia maskujú svoju zlú stránku a schovávajú ho za nejakých diablov. Nie, nič také nikdy neexistovalo, neexistuje a ani nebude existovať. Všetko dobré alebo zlé je len výplod našich myšlienok, stav našej mysle. Nič viac, nič menej. To, čo je v nás, to, na čo myslíme, to aj priťahujeme a realizujeme.